Osaka, Japonsko, adresa Homer Simpson. Prosím tě, neříkej šéfovi, že mám chřipku. Mezi náma mě bolí kyčel už pár týdnů. A nyní naléhavá zpráva od starosty. Občané Springfieldu, z důvodu chřipkové epidemie jsem zrušil dovolenou na Bahamách. Dejte nám léky! Dejte nám léky! Čaute, dnes sa pozrieme na to, ako Simpsonovci niekoľkokrát predpovedali budúcnosť a začneme s tými úplne najmenej zaujímavými predpovedami až po tie najzaujímavejšie a ešte predtým, než začnem hovoriť o tých predpovediach, tak vám chcem povedať, že nie že povedať, ale proste iba aby ste vedeli, že som sa inšpiroval youtuberom Tadeášom, on takéto video natáčal tiež, ale myslím si, že 5 rokov dozadu, alebo tak nejak, neviem, to video vám tu ukážem a ako s prvou predpovedou začneme s FaceTime a videohovormi v epizóde, ešte epizódy z akej epizódy a série, tak to všetko vám budem takto tuto dole písať a keď k tej epizóde vždycky bude nejaký akože zaujímavý obrázok, ktorý by som do toho videa chcel dať, tak bude tuto takto ukázaný vedľa mojej tváre a ešte, že vždycky po tom, čo dohovorím o tom napríklad teraz, jak idem hovoriť FaceTime a videohovoriť, tak na konci toho, jak ja hovorím, tak tam ukážem vlastne kúsok toho, jak Simpsonovci sa o tom rozprávajú a vlastne tie názvy vám tam píšem preto, aby ste si mohli tú sériu pozrieť a kľudne aj vy a keby ste ešte nevedeli, že kde to pozerať, no tak na platforme Uži si, ja vám to tu ukážem, je to úplne, ale že úplne zadarmo a už to nebudem ďalej obkecávať a ideme na ten FaceTime a videohovory. V epizóde, vlastne tuto som si zapamätal, Lisa is Vending, sa objavil taký vlastne akýby zaujímavý telefon, kde Lisa hovorila s mamou, jej mamou Marge cez telefon, ale akože rozprávali sa, ale len sa nepočuli, ale aj sa videli a preto to vyzerá ako FaceTime. Čau, mami! Lizo, ahoj! Jak si v Anglii daří? Nezapomeň, že se tam jezdí vlevo. Místo mil mají kilometry a botulismus je u nich játrový puding. Představ si, budeme se s Hughiem brát! Hurá! Lizo, no to je báječný. Škoda, že už tady táta není se mnou. Před malou chvíli odešel do práce. Ďalšie, čo tu máme, tak je spadnutie dvojčok v Amerike, čo ste určite každý zaznamenal, že sa to stalo vlastne asi 24 rokov dozadu, lebo 2001 padli a ako sa tam, toto sa vlastne v Simpsonovcoch úplne tak priamo akože aj objavilo párkrát, ale to najznámejšie je to, že Bart držal akéby v ruke taký plagát, ja vám to tu ukážem a na tom plagáte bolo $9 a dve také budovy, čo vlastne robí 9.11., čo je opačný dátum, kedy dvojčky spadli, lebo oni spadli 11.9. A tie dve budovy vyzerajú úplne identicky ako dvojičky, však kľudne si proste to pozrite. Ďalšie, čo tu máme, tak sú autá s autopilotom. V epizóde, tu som si nezapamätal, tak Homer začal pracovať aj s Marge v takej firme, kde oni vlastne ale robili auta, ktoré šoferujú, ale že úplne sami. A to vlastne máme teraz už aj my také auta, Tesla, alebo všelijaké Hyundai, ja neviem ešte, no Hyundai asi nie, ale Tesla určite a tiež to vie úplne šoferovať samo a v tých Simpsonovcoch to tiež bolo a neviem, jak to mohli predpovedať, neviem o koľko rokov dopredu. Páni, nemá to volant, jak se to řídí? No, je to autonomní vůz. Jo, tak to jsem teda nikdy neřídil. Není to potřeba. Auto se řídí samo. Chápu. Takže to má joystick nebo nějaký volant, kterým se to řídí? Jen mu řeknete, kam jet. Takže mám mluvit do volantu? Auto řídí samo. Antoine, podívej, to auto se řídí samo. Jsem génius. Můžeš si dělat, co je ti libo, Homere. Třeba psát SMSky? Můžeš si klidně napsat celý román. Na dnešním knižním trhu?
Vidíš to taky, to auto? Ďalšie je víťazstva Nemecka vo futbale na majstrovstvách sveta. V roku 2014 predpovedali, že Nemecko a Brazília hrala proti sebe v Simpsonovcoch. To skončilo, že Nemecko vyhralo 2-0 a boli teda majstri sveta vo futbale. A to isté sa stalo aj teraz, neviem v akom roku, tuším 2014, sa to stalo aj v realite a vyhrali ale 7-1, teda neviem, nie som si istý, ale napíšem vám tu alebo nejako ukážem, že či je to teda pravda. Zápas plus 2 hodiny pohřbu se chýlí ke konci. A zřejmě vyhraje Německo 2-0, a to především díky neuvěřitelné paličaté neústupnosti rozhodčího Homera Simpsona. V životě jsem neviděl Brazilce v takové depresi. A ďalšie, vlastne už aj predposledné z tých menej zaujímavých predpovedí, tu máme smart hodinky. V epizóde, neviem jakej epizóde, zase som si nezapamätal, vlastne ukázali, že mali na ruke hodinky a to bolo z takého kúsku, že Lisa Simpsonová mala nejakého nejaký chalan išiel požiadať o ruku a on mal nejaký plán na to a dali akéby tak ruku a niečo do nich povedal. Ja vám to na konci toho, jak dorozprávam, vám to ukážem a to je úplne identické, že sa môžeš s hodinkami volať, máme aj vlastne teraz, lebo on proste niekomu povedal, že má niečo spraviť a on to aj spravil. No proste vám to tu teraz ukážem. Aby ses tu cítila dobře. Vím, že vy Američané máte rádi všechno barevné. Lízo, poctíš mou maličkost tím, že se mnou vejdeš do svazku man. A sakra, proveďte plán B. Vem si mě. Ano, vezmu. A teraz sa dostávame k tým dvom zajímavejším predpovediam, čo je tá pandémia a Donald Trump ako prezident, ale neviem, s akou predpovedou mám začať prvou, ale asi by som začal s Donaldom Trumpom, lebo mi to príde také menej zaujímavé, ja neviem, môžete to posúdiť, čo by ste chceli vy prvé, ale ja dám toho Donalda Trumpa, ako sa stal teda prezidentom. V epizóde Back to the Future sa Lisa Simpsonová stala prezidentkou a hovorila, že preberá krajinu po Donaldovi Trumpovi, ako ju zničil a ona ju chce vlastne nie že vylepšiť, ale ju chce zlepšiť a neviem, jak to tam hovorila, proste vám to tu ukážem. Ona tam hovorila, že preberá po ňom teda krajinu, vlastne jak ju on zničil a ona ju chce zlepšiť a to je akože veľká pravda, lebo Donald Trump zničil, no nie, že úplne zničil, ale strašne zadlžil Ameriku ja neviem, aké milióny dolárov. Ja vám to tuto dole napíšem aj v dolároch, aj v eurách. A teraz vám zasa ukážem to vlastne, jak tam Lisa Simpsonová hovorila. 1596, 1598, 1600. Slušný. Výtečná otázka. Ano, jsem hrdá, že jsem první americká heterosexuální prezidentka. Heleno? Mám na hlavě klobouk. Ano, máte. Na závěr chci podotknout, že se v první řadě zaměřím především na boj s negramotností a vysycháním oceánu. Děkuji vám. Jak víte, zdědili jsme značný deficit po prezidentu Trumpovi. Kolik to dělá, pane Van Houtene? Jsme Schwarz. Cože, jsme Schwarz? Jak je to možné? Víte, to, jak se poslední vláda rozhodla investovat do našich dětí, to byla velká chyba. Program zdravých snídaní dal vzniknout generaci přerostlých zločinců. A půlnoční basketbal je naučil v noci bdít. A co můj slib zřídit největší světovou pojízdnou knihovnu? Zbudou na to peníze? Ne, a už jsme si půjčili od všech zemí světa. Lízo, zachraň mě. Malte! Bacha na culík. Puste ho, prosím. Co tu děláš? Potřebuješ někoho se zdravým selským rozumem. Tak mě napadlo, že budu prezidentovat s tebou. Cože? Přeskočilo ti? Mami, Líza se nechce rozdělit.
Buď na brášku hodná, Lízo. A už ak ste teda mohli vidieť o tom, jak tam Lisa Simpsonová povedala, tak toto bolo všetko z predpovede Donalda Trumpa ako prezident a dostali sme sa k tej poslednej predpovedi, čo je pandémia v roku neviem rok, nezapamätal som si a k tomuto vám to nechcem ani nejako moc obkecávať, to vám pustím len ten v taký kratučký zostrih, čo som ja teda našiel. Vlastne iba aby som vám to tak povedal, aspoň ja niečo, tak vlastne v Osake bola nejaká továrna, no proste v nejakej továrni vyrábali nejaké, ani nie odšťahovače to boli na pomeranče, či neviem ani v čom to bolo proste, že on to Homer videl v tej telke a jasné, že to hneď objednal a celý Springfield to videl v telke a oni si to objednali, potom si to potvárali a vlastne v tom boxe bolo nakašľané od tých japonských chlapov, proste čo robili v tej továrni. A to vlastne presne isté sa stalo aj v roku 2020. Tiež bola pandémia, ktorá prišla z Číny, ale nebudem to už ďalej obkecávať a poďte sa na to pozrieť. Osaka, Japonsko, adresa Homer Simpson. Prosím tě, neříkej šéfovi, že mám chřipku. Mezi náma mě bolí kyčel už pár týdnů. Můj odšťavovač je v nedohlednu. Tati, přišel ti balík. Máti, musíš mi dát velkou pusu. Koupil jsem ti odšťavovač. Sakra. Chřipkové viry na mě uspořádali nálet. Šťastné narozeniny. Hodně zdraví. Co to? Virový kmen z Osaky zachvátil Springfield, kde bylo zaregistrováno 300 případů. Přichází Arnie Pye se silničním zpravodajstvím. Dálnice 401 se kroutí a kroutí a kroutí a kroutí a kroutí a pozor na rohu 12. hlavní ulice, protože budu zvrat. Pofrem, pane slunce, per to do mě. Dobre, jak ste mohli vidieť, jak to vlastne celé bolo o tej pandémii, ja už to nebudem ďalej obkecávať a rovno idem ukončiť toto video. Dúfam, že sa vám páčili všetky predpovede, čo som do tohto videa vybral, že sa vám to video páčilo. Ešte chcem sa ospravedlniť, že som celkom koktal, že proste som chcel si niečo povedať a ja zrazu, že proste že som nevedel, no tak sa ospravedlňujem, nezabudnite tu hodiť like, odber, napísať mi, že jaké nie že predpovede, ale jaké konšpiračné teórie by som mal spraviť ďalšie a toto je už teda pre tieto konšpiračné teórie Simpsonovcov, vlastne predpovede Simpsonovcov všetko a čaute!